je rybolovná technika? Predstavuje 9 neolympijských súťažných disciplín. Zvládnutie ich techniky má neoceniteľný význam pre športový rybolov. Chcete sa s nimi zoznámiť? Ak áno, pozrite si náš videoklip. Prvá súťažná disciplína rybolovnej techniky je muškárska a hádže sa z pódia na terče o priemere 0,6 metra naplnené vodou. V 2 opakovaniach sa bez prerušenia v stanovenom poradí terčov 3, 1, 4, 2, 5, 3, 1, 4, 2, 5 hádžu tzv. Suché hody s minimálne jedným medzišvihom. Každý zásah má hodnotu 5 bodov a maximálny súčet je 50 bodov. Po poslednom suchom hode sa skráti muškárska šnúra bez vodenia na vzdialenosť prvého terča a opäť v 2 opakovaniach sa hádžu tzv. Mokré hody bez medzišvihu v poradí terčov 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Každý zásah je opäť 5 bodov a celkový súčet je 50 bodov. Maximálny počet za D1 je 100. Časový limit na disciplínu je 5 minút a 30 sekúnd. V prípade rovnosti bodov rozhoduje rýchlejší čas. Disciplína číslo 2. Mucha diaľka jednoruč. Je to diaľková muškárska disciplína, ktorá sa hádže z pódia do ohraničenej výseče. Výseč je rovnaká pre všetky diaľkové muškárske a záťažové disciplíny a v 100-metrovej vzdialenosti majú šírku 50 metrov. Dĺžka muškárskeho prútu môže mať maximálne 3 metre a muškárska šnúra maximálne 38 gramov. Vodenie šnúry si vyžaduje správnu koordináciu pohybu rúk, ako to vidíme na záberoch. Disciplína číslo 3. Záťaž presnosť. Tretia disciplína rybolovnej techniky je terčová a hádže sa 7,5 gramovou bielou plastovou záťažou s vrhacím prútom a navijákom. Textilný terč, obvykle zelenej farby, tvoria biele medzikružia. V strede plachty je čierny plastový terč o priemere 0,75 metra. Na 5 štartoviskách sa hádže proti smeru hodinových ručičiek rôznymi technikami. Začína sa na 10 metroch pod hodom, potom následuje hod sprava z 12 metrov, ďalej hod ponad hlavu z 18 metrov, predposledný je hod zo 14 metrov, a to zľava, a posledný ľubovoľnou technikou zo 16 metrov. Z každého štartoviska sa hádžu 2 hody. Zásah stredového terča je 10 bodov a smerom od stredu k okraju plachty sa zásahy hodnotia 8, 6, 4 a 2 bodmi. Maximálny počet dosiahnuteľných bodov je 100. V prípade rovnosti bodov rozhoduje rýchlejší čas. D4, disciplína nazývaná záťaž terč. Štvrtá súťažná disciplína rybolovnej techniky je záťaž terč, ktorý sa hádže s rovnakým súťažným náčiním ako disciplína 3. 5 žltých plastových terčov o priemere 0,76 metra sa nachádza na podstavci vo vzdialenosti 10, 12, 14, 16 a 18 metrov. Z každého štartoviska sa hádžu ľubovoľnou technikou 2 hody v poradí terčov 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, teda celkom 20 hodov. Zásah sa hodnotí 5 bodmi a maximálny počet bodov je 100. V prípade rovnosti bodov rozhoduje opäť rýchlejší čas.
Disciplína číslo 5. Záťaž diaľka jednoruč. 5. disciplína rybolovnej techniky je diaľková. Hádže sa do výseče s vrhacím prútom dĺžky do 2,5 metra, vrhacím navijákom a 7,5 gramovou plastovou záťažou. Predpísaná je minimálna hrúbka vlasca 0,18 mm a návezec minimálnej hrúbky 0,25 mm. Odhodové techniky sú viaceré, ale využívajú sa najmä hody s jednou alebo dvomi otočkami s cieľom dosiahnuť optimálne zrýchlenie letu záťaže. Súťažiaci má 3 pokusy. Najdlhší hod sa hodnotí násobkom 1,5 boda. 60 meters, 67. Disciplína číslo 6. Muchadiaľka obojruč. 6. súťažná disciplína, tzv. Lososia muška, je diaľková a hádže sa z pódia. Prúd je obvykle 3 až 4-dielny, maximálnej dĺžky 5,2 metra, pričom muškárska šnúra môže mať maximálne 120 gramov. Nácvik techniky vodenia muškárskej šnúry a odhodovej fáze si vyžaduje dokonalú koordináciu práce rúk, prútu a tela. Bodové hodnotenie je rovnaké ako pri muchediaľke jednoruč. Disciplína číslo 7. Záťaž diaľka obojruč. 7. disciplína rybolovnej techniky je diaľková. Hádže sa do výseče s 18-gramovou plastovou záťažou, vrhacím prútom obvykle dĺžky 3,8 metra a vrhacím navijákom ako pri surfcastingu. Predpísaný minimálny priemer vlasca je 0,25 mm a nadväzca 0,35 mm. Súťažiaci má 3 pokusy. Dosiahnutá dĺžka hodu v metroch sa hodnotí 1,5 násobkom bodu. Technika obojručných hodov je v zásade obdobná ako pri záťaži diaľka jednoruč. Rozdiel je len v súťažnom náčiní. Disciplína číslo 8. Záťaž terč multi. 8. súťažná disciplína je terčová. Hádže sa multiplikátorovým navijákom s 18-gramovou plastovou záťažou do 5 žltých terčov rovnakých ako pri disciplíne 4. Sú rozmiestnené vedľa seba vo vzdialenosti 12, 14, 16, 18 a 20 metrov. Z každého štartoviska sa hádžu 2 hody v poradí terčov 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, celkom 20 hodov. Zásah sa hodnotí opäť 5 bodmi a maximum je 100 bodov. V prípade rovnosti bodov rozhoduje rýchlejší čas. Disciplína číslo 9. Záťaž diaľka obojruč multi. Poslednou súťažnou disciplínou rybolovnej techniky je 9. súťažná disciplína, ktorá je diaľkovou. Hádže sa obojručne do klasickej výseče s multiplikátorovým navijákom a 18-gramovou plastovou záťažou. Predpísaný priemer rybárskeho vlasca je minimálne 0,25 mm a nadväzca 0,35 mm. Súťažiaci má 3 pokusy. Dosiahnutá dĺžka hodov sa hodnotí 1,5 násobkom bodu. Technika obojručného hodu s multiplikátorom si vyžaduje špeciálne nastavenie brzd a plynulú odhodovú fázu.